výstavisku. Postavení pracují v Bratislava nápojte za križovatku Ružinou smr na představním z levom pruhu na R1 za Vlčkolcami smr na Trnavu taktěž v levom pruhu a mezi Košicami a Budimírom. Radary merají za Vajíčovou smr na Urbanovo, na výjazdě do Dubnice nad Váhom v Pilavi. Zvýšený počet radarov hlásíte na trase Žilina, Martin, Ružomberok, Zonovali, Banská Bystrica. Merajú aj v Banskej Bystrici na R1 za protilukovou stenou v smere do Brezna, na trase z Muráne na Tisovec, v Brnavskej sobote na Košickej ceste v smere na Ožďany a na výjazdu z Moldavy nad Vodbou na Čečielce. Vaše ďalšie postrehy z ciest môžete volať na našu bezplatnú novú Jozef Vohár, bezpečne a potolo. Zelená vlna. 0800 900 800. Asi vypočujte reprízu relácie Palenica Pisa Filana. Počúvate Pálenicu Borisa Filana, program s tými a tých, ktorým to pálí. Rád vypadá Slovensko. Vždy z vás nosa prečím, že sú tam praskejší, činnejší a hlasnejší ako v Brezne. Mám to, je trochu grobce veľkoryské. Podľa, ty vysavovali to, že ty sa znamená vaše vysavovali. Ty si vysavovali, že ty budú nevyspočný čistok. Ty si čo vysavovali, že ty nám ostávali a pre obliek, že ty si sa vysavovali, ako ich stretol a uspel, hoci neovládal reč a nemal pri sebe ani korunu. A keby sme aj u cudziniek nemali úspech, nás to nezrazí na kolena. Kašľať na ne. Veď my máme doma iné, krajšie. Pri všetkej skromnosti najkrajšie na svete. Slovenky sú vzácne mimoriadne tým, že ich krása nie je uniformná. Keď sa povie krásna Tajčanka, každý vie, o čo ide. Milá opička s veľkými očami a veľkými ústami. Aj krásnu Japonku alebo Brazílčanku je veľmi jednoduché si predstaviť. Ale Slovenky, to je záhrada Božia. A vie, kde ten svet krajší ako druhý a každý trošku iný. Na mysle sa to zrie